Nazdar, nazdar. Sedím na lanovke. Bicykel naložený. A sme v bike parku Jasenská. Už som niečo odjazdil. Tak si to poďme aj natočiť. Uvidíme. Za chvíľu vystupujeme. No, tak. Poďme červený trail. FR Flow, ako sa volá. Je to vlastne najťažší z toho, čo tu jazdím, lebo tie čierne downhillové a tak tie už nechodíme, takže červený, stredne ťažký, FR Flow začína. Tu z lávky, ako vlastne všetky traily, teda dá sa ísť z lávky na všetky traily. Poďme na to. Začína to. Ja som si nedal okuláre. Dobre, začína to takými lavicami v pohode. A potom ide sem a tuto budú už také horšie lavice, lebo sú dosť vykopávacie. Strašne vykopávajú. A to nie som ja naučený na také. To sú iné vykopávaky. Tak poďme. Hop. Dosť peče, takže fajn, že väčšina trailov je v lese. Tam bol taký dvojak, ale to je extrém na mňa. To sú také, no. Že chápem, prečo je červený. Takže tie dvojaky sú tu celkom fajn. Oj, to boli také riadne kamene, či šutre, či čo to tam bolo. Počkaj. Prepáč, by som tam šmyklo a začalo ma tam ťahať do dola. No čože, do rybky. Tahaj, lebo čo to ma drží? To rybička drží, či si. Toto si celý? Fú, chvála Bohu, hej. Relatívne do mäkkého som padol. Blato, hnusné blato. Som do Malinčia. Sorry. Zabudol som na to blato, no, to je tu hnusné kúsok. Všade sucho. Kúsok blatový. Bicykel je celý? Ja mám bicykel, dúfam, že je celý. Nech sa nevyhubeme znova. Tuto lávky nie. Nie sú veľké dosť. No, to takto. Tam sa dalo ísť aj rovno. Ale to je zaujímavosť, sa dá ísť cez korene. Joj. Fú. Dobre. Bacha na to blato. A tam sa dalo obísť tiež.
už dve varianty. Aj tuto skrátka. Drop taký milý. A tu som zastrafil zlu. A tu sú tiež také vykopávaky. No, sme na konci na zjazdovke. Tak, hneď prvý trail, ktorý točím, hneď pád. Našťastie pohoda. Nič hrozné sa nestalo. Ideme ďalej, ideme na tie modré traily. A je tu jeden zelený, ktorý teda podľa mňa zelený nemá byť. Však uvidíte asi, jak stihneme. Inak vozí tu takto lanovka, ako som už spomínal, ktorá stojí nejakých 15 eur na deň a 4 hodiny 13 eur, tuším. Je tu reštika, kde sa dá napapať. A viac som si tu nevšimol, je tu nejaké mini servisné zázemie, kde si tam trčali nejaké skrutkovače a kľúče. A nevšimol som si umývárku, takže budem si ešte pozrieť, či tu je nejaká umývárka. Ale to teraz neviem povedať. Cena inak super. Takže pomery, cena, traily, fajn. Kto má teda rád drsnejšie traily, pretože väčšina trailov je tu takýchto koreňových. To uvidíte teraz tie ďalšie, aké budú. A potom vlastne sú tu asi tie dva čierne, ktoré teda nejazdím, tak tie neviem povedať. Díky. Tak, poďme jeden z tých modrých. Takže najprv sem ENV. Tu začína zelený a modrý. Ale potom sa to tam oddeluje. A tu ide doprava modrý. ENV. Trošku väčšie korene. Nejak asi bude zhoršená kvalita zvuku, lebo som si zabudol zobrať ochranu proti vetru. Takže používam tú, čo je priamo v kamere. Oj! To bol pekný zvuk. Toto je taká pomalejšia časť. A zase. Kúrenie. Tata. Toto sa dalo zobrať lepšiu stopu. Ale tuto zase taká prudšia zákruta. Málo klopeniek je tu. Dám len kus. Keď to porovnám naposledy s Košutkou, kde sú teda brutálne klopenky, tuto mi chýbajú, no. To predstavím skôr taký technickejší bike park. Dobre, prejazd cez cestu ENV pokračuje tu. A bum, tam treba bacha na konáre. Pekne. Táto časť je veľmi dobrá. To bolo super.
tu doľava. Zase sa rozdielujú traily. Sú tu nejaké miesta, kde sa tie traily križujú. Treba dávať bacha na to. A zase zakrúta. Dobre, máme trochu oddych. To bol celkom brutálny úsek, veľmi pekný. A zase. A zase si to odsral. Ten môj prst, ktorý si to odsral aj na košutke. Už som išiel dlho ako pila. Tak sa mi to vypumstilo. Takže trochu oddych na tomto úseku. Radšej. A to mierne briežok. Takže tu dáme takú menšiu pauzu. Predýchame ten prst. Som si musel naraziť zrovna ten, čo som si už raz narazil. Upozorujem, že nemám šroby alebo piny na pedáloch. A tak to aj vyzerá. Dobre. A tu sa to už spája s ďalšími trailami. Bacha na to. To je taký skákací koniec trailu. Tak aby ste niekomu neuleteli do cesty, keď budete rozbehnutí, a on tiež. Objednal som si 510, takže dúfam, že mi už bude noha lepšie sedieť, lebo teraz mám len nejaké obyčajné Adidasy. No, poďme ďalší modrý, a to je Devil's Trail. Ten je tu, sa odpája, pravý downhill. A zase korienky. A pomalá rýchlosť. Pekné. Tu sú aspoň nejaké klopky. Čuj, tam treba doskočiť, lebo ste v čudu. Tu si nadbieham. Tak, tu je taká divná klopka, hentá, potom to tu nevychádza. A zase spomalovák. Oj. Toto? Oj, zatarasili trail. No. No nič, ešte, že tuto sa dá... Keď sa zmestím na cestu. Čo je dneska? Jak som zapol kameru, konec. Ty kokos. No nič, tak musíme pokračovať ENV, ešte, že to je tak spravené vlastne, že obidva traily prechádzajú cez túto cestu. Takže tá druhá časť Devil's Trailu zatvorená, asi tam nejaký problém bude. Aj keď však, keď sme to dvakrát dneska išli, vyzeralo to byť v pohode. Uvidíme. Tak, bohužiaľ musíme pokračovať ENVčkou. Čiže to, čo sme išli pred chvíľou, ale teda len tú druhú časť. Dal som nejaký náskok.
kolegovi. Ale dávam zabrať bicyklu dneska, však toto už poznáte, takže neviem, či to celé budem natáčať. A ešte je tu tá časť, kde som si narazil zase ten palec, takže akože už to nemusím ísť bomby, teda pre mňa bomby. No, poďme to láže plážo, čiže teda jediný zelený. Niekde tuto spolu s NVčkom a tam sa to potom oddelí. Ale všimajte si, aký bude zelený trail. Tuto. Keby ste sa náhodou chceli zobrať deti. Predstavil by som si to takéto celý čas. Vtedy by to možno bolo aj pre tie deti. Ale ono to tak celý čas nebude. A ešte si myslím, že je nejako upravený, pretože by mal mať 3 km podľa starého náčrtu, ale že vraj je nejaký nový náčrt a že už nie je taký dlhý. Takže asi sa nejaká časť zrušila. Čo je škoda, 3 km by bolo super. Ale zatiaľ je to takto. Čož by bolo v pohode, keby to pokračuje ďalej, ale tu sa odbočí, že vraj? To je pekná vyhliadka inak. No, poďme. Čo takéto nejaké by som si to možno predstavoval pre rodiny s deťmi. No ale už tam to bolo trošku. No a tuto ideme do lesa. Čo nie je vôbec vidno len tam cez tú trávu, že čo tam je. No a toto už začne tak, že neviem si predstaviť túto zobrať. Môjho 4,5-ročného syna. Známy som zobral 7 alebo 8-ročnú dceru. Že vraj ich vyklepalo statočne. Čož vyklepáva mňa na týchto úsekoch. Tak čo to musí robiť s dieťaťom, ktoré má napríklad hardtaila, ešte dajme tomu bez prednej vidlice. Ale možno je tam alternatíva hentam. Ale nechcem tam ísť, aby som neskončil kdesi úplne mimo, keďže toto nepoznám. Ale boli tam nejaké odbočky, ale cedule vedú tadeto. Tu je sprechod cez cestu a stále podľa ceduly ideme zelené lážo plážo. Až prídete sem, to si ani Bunny Hopom neviem predstaviť. Tak. Povedzme sa na to pozor, kríženie trailov. Tu je ten NV, po ktorom sme išli, ale my to krížujeme a sme stále na lážo plážu v zelenom traili. No, ten by sa dal skočiť.
No, tuto sa to tiež križuje s tým Devilom, na ktorý nás to nepustilo, čo je škoda, lebo tuto je krásny úsek. Tu je úplne brutálna rock gardena, ktorú samozrejme nepôjdem. Lážo pláž ide rovno a tam sa len tak zvrtne a vlastne tam už sa to spája s týmto Devilom. Takže tu už to Lážo plážo nemusím ísť, to je len tuto 1-2 zákruty, vyjde to von a tam sa to spojí. Ja to zoberiem tuto, kúsok cez tú rock gardenu, nie cez ten najväčší extrém, lebo to je úplne, že amen tma. Ja musím trafiť takú lightku, aby sa mi nič nestalo. Budem to skúsiť, aj keď sa tu trošku šmíka. A tuto nie, ale sem. Krásne. No sem, tu sú kamienky. Pekne, ďalšie. Super. A sme dole. Tu sme pri tých skokoch. Prvý je dvojak veľký, takže ak neviete skákať, nie. Druhý sa dá skočiť. Tretí je dvojak zase, takže obchádzam. Tu si môžem skočiť. Tu je taký maličký. Tu je ten drop. Tu je jeden drop. A ešte tu je tento jeden. Tak. A sme dole. Inak pre peších turistov a hlavne pre deti je tu taký chodník s rozprávkami, s takýmto hradom. S pekným výhľadom. OK, tak ja sa rozlúčim. Natočil som traily, ktoré som vám chcel ukázať, teda tie 4, teda 3,5, keďže polka bola zatvorená toho jedného. A teraz tak všetko čierne jazdím. Inak vývoz trvá asi 5-6 minút, možno 7, takže sa dá sa ho stihnúť fakt veľa. Tak zatím, čau čau. Tak ešte jedna vsúka. Jedna výhoda toho, že sa križia traily, je napríklad teraz, keď je tá druhá polka Devil's Trailu zatvorená, že môžeme urobiť toto. Začínam Devil's Trailu. Potom sa napojím na jednu trail. A teraz som prišiel na to, že môžem spojiť 3 časti 3 trailov a urobiť si tak jeden zabavný trail pre mňa. Takže zobral som prvú časť Devil Trailu, tu je zatvorený, tak prejdem na ENV. Takže mám za sebou prvú časť Devil Trailu, teraz idem druhú časť ENVčka, ktorá je úplne perfektná. Takže to najlepšie z Devils, to najlepšie z ENV a tu sa oddelím na Lážo plážo a vďaka tomu sa dostanem v tej rock gardene parádnej, ktorú by som inak, keby pokračujem na ENV, vynechal. No, tu prichádzam v tej rock gardene, ktorá je vlastne časťou toho Devil's Trailu. Tu si to prejdeme tadeto. Sem, tá najkrajšia kamenistá ulička, alebo jak by som to nazval. A ešte končíme aj pri týchto skokoch. Takže to je vynechať, tento jumpnúť, ten vynechať. Tak. A sme na konci. Hop.
Hop. A posledný. Hop. Tak a teraz už naozaj koniec. Tak díkes, ak ste dokúkali až sem. A zase v ďalšom videu sa hádam vidíme. Čau, čau. Ešte raz.